Adam, prečo zapíname o pol hodinu neskôr? Povedz pravdu. Prepáč, mám pomalinký internet a prepáč, že som prepáč, že som dneska nevidel, že sú performance kapy, tak som to ani naupdateoval, lebo som vôbec nemal v pláne, že dneska zapnem Fortnite. Vychytáme dobrý landing, uvidíš, my to dáme. Neviem, niekam random padneme, však aj tak to podľa mňa za tú hodinu a pol nesíhneme dať veľa hier. Keby sa mi nikto nepadal, tak ja pôjdem sem do tohto kľudne, keď tak a ty môžeš z tohoto. Zatiaľ to vyzerá byť čisté, no, tak to vyzerá. Shield bubble, čo ti dáva, to ja neviem. Junior, to je na, inak Zeusy už ďalej nedealujú tými cez stavby. Jedna výhoda a ďalej tento bubble je dobrý do Zero Buildov, inak nič. Počkaj, takže už nedáva cez stavby damage tento? Nie. Blesk? Let's go! Dobre, tu ešte vylúčim nejako a potom možno ísť fajtiť. Podľa mňa mi tu bude mať bodlo pička strašné. O, toto má oni? Dobre, ja som frajer. Čo? Čak splošie neháš, prosím ťa. Čak splošie už som hodil. Ideme dosnúť, ne, dosnúť, ne, zabudne dosnúť, ja nejdem. Dosnúť ísť nechcem. To si ja sam odpovedal. Neviem, kde to je contest, kam vôbec, neviem, do pizzy nepadal nikto sa mi zdá. No tiež sa mi tak zdá, že tam možno jedno duo tam padalo. Nevadí, poďme to pozrieť. Ne, ja som nevidel ani jedno duo, že by tam landilo. Halol. Reboot. Mhm, poďme, rýchlo. A nehaj ho rebootnúť. Na streche, jeden už som videl. Jo, vidím. 200 dead. Nice, pekne, Adam. Dorazil som ho. Počkaj, to je do duo a solo. Dead. Jo, bežím. Mám stenu. Dostal do shieldov. Dead, nice, let's go. No teda. Keď na to už kvalneme, ale to neviem, či stíhame za hodinku a 20 minút. Nepredbiehaj. Kurica, hrášok. Fazula. Kde si bola? Tetka, Zuzula. Mám všetko full matro už potom. Asi na hutej lokácii som videl niekoho. Na hutej lokácii? Tak poďme tam. To budú oni. To budú na stovku oni. Na triliardu percent. Letí. 3, 2, 1. Oj! Nice, pekný snipe. Letím na ňoho. 20 white. 20 white. 19 white. Jedno má, dead. Teraz rýchlo sa repozične, lebo third party príde. Mm-hmm. Ani nechoď pre jeho loot, alebo keď chceš. No ja už, ja sa... Takže rýchlo. Idem sa pozrieť, či nemá lepšie krídla, ešte medkit tu je. Jeden vyšiel von, ide pre, asi pre forecastu. Jo. Ty, aha. Dobre, on ti dal za 200? Aj. Ja to môžem vykempiť trošku v zóne, mám 3 medkity, takže ja si tu počkám. Mohli by ísť akože, neviem, na island alebo také niečo, ako to by mohlo byť chill celkom. Tak za strom. Alebo do bušu, však môžem ísť, čo robím. Jo, a actually, pozri sa, že tam už nie sú. Skúsam nakuknúť, akože trošku chodíš bližšie. Ja je tam. Cause I'm still standing, da. Dobre, chytaj, tam ti ho hádžam. Ja si tu vykriem toho jedného biga, čo tu je. Aha, oni tu nechali tú kartu, lol. Stále po jednom uber, tak to ideme ešte aktivovať forecastu. Nice. Dúfam, že to akože nekempia toto takto niekde tu. Dobre, vyzerá to tak, že je to chill. Dobre, ďalšie 300 kové krídla. Ja si rýchlo popnem jednu metku, to už je moja Dobre, nepopnem si rýchlo jednu metku. Tak idem... Idem tak viac, že som mŕtvy, no. Aha, mám tu dve duá okolo. Adam, utekaj preč. Nebil, tvajte sa s nimi. Dostal jeden snipe od nich, počkať, ale... Kamo, ja som jak odletel. Čo ti dáva? Dobre, najviac lucky situácia. Máš healy? No, mám shieldy, minička. Krídla letia, Ešte z druhej strany nás idú. Mám ho tu, crack! Dead! Potom nemám reloadnutú shotgunu, takže musím zdávať veľký pozor. No, reláčiš, toto si jaš. Nice, mám to. Skús držať, drž. Počkaj, reloadujem. Tu je potom ešte, on stále v tom dome niekde, takže to, na to zdávaj veľký pozor. Idem sem na kopec a tu mám úplne free high. Dobre, tak možno nemám free high. Free high máš, ale tam sú ďalší, aj naľavo od nás, takže budeme mať veľmi... Zabavnú chvíľku. Dobrá, máme zónu, máme všetko krásne a nikto ma nešutí. Za mnou, rýchlo, poď, fast, pod tieto budovy, takto. A drž buildy, keby náhodou chce sprejovať. Jojo, vo vode sú dvaja, počkaj tuto. Dostal 23 white. Nie, ja som dostal strašne, Adam. Dávam si medkit, som zónu, nie. No ale čau, tu má crack. Daj si hore rampu. A tak asi, tak kamo, no. Oni ma idú. Nemôžem, ja som dead, ach jaj. Ale kamo, nie je vysoko. Mňa zaujíma táto hra teraz, landnem sem. On je extrémne vysoko. Do hlavného, padaj na hlavný. Mám shotgunu. Á, tak dobre, ber si ho ty, ja si zoberám AR-ko. V dome sú, v hlavnom. U mňa vonku z domu asi. Jo, u mňa. Bežím na teba. Dead! Alebo už možno vyšiel von. Jo, už je na mňa. Ide ma. Dead. Pickax. Nice. Okej, padlo AR-ko. Aj keď ja si nechám asi toto. Ja sa to hovorím. Sú? Ja, pozor, potom. Čakaj, ešte idem. Ty koľko zadám, ty si ako premotivovaný, čakaj. Druhý ešte ide. U mňa druhý ešte. Krak, do bielých. Ten hore? Jo. To do mňa, tuto. Mám stenu. Behind. Mám ho. Behind. Dorážam.
Pizda, mám ho. Musím sa vyhýlať. Vyhýluj sa, tiež idem. 37 shieldy. Dostal kovnu. Krk 80. Chodím. Au. Nice, pekne. Má nejaké do bielých niečo. Už ma idú. Ty sme dali nám. Podkopal to. Au, dostal som strašne. Musím zdávať čak spoša. Dobre, on mi... OK. Toto je insane, čo som dostal práve. Utekaj si preč. GG, nevadí. Unlucky hra. Ja som ho na milimeter myslel. Dropuje rovno na ten mark. Ale ide na srku, zober gano a choď fajtiť. Jo, dobre. Tak sa mi nikto nepadá potom. GG. No, ne. Niekto sa mi nepadá, Adam. 2-2-2. Ja som dostal cez teba. Crack. Dead. Na mojej rbutke. Na mojej rbutke stále. Daj bacha tak. Nevadí. Ja takto on. Ja mám tak... Strašne dostal. Ty kokos. Ty si frajer a zároveň kanál, ty si jakú dostal? Čo sa stalo? No ja by som sa hambil teraz, čo ti je? Ježišmarie. Aj z tvojej, aj z jeho strany. Čo sa stalo práve? Ja som tam bol totálne confused, len on ma mysl. Toto keby sa stane mne, brácho, že znak tupených fullboxov týpka shotguna by dávala za 20. Alde 4, uninstall Fortnite, toto počítač by som jednu pesťačku išiel by som sa len, lebo by som spokojný človek. Normálne hľadaj fajty, kámo, nič viac, iba hľadaj fajty, ako nám budeš počiť streľbu, ani sa nepýtaj a ideme tam. Okej, nebudem sa pýtať, iba tam nabehnem na nich. Idem, to je, pozor, chodíš do boku. V boxe som... Nie, dostal do shieldov. Uj. GG. Aký máš názor na lokáciu do Underworld? Najhoršia na lokáciu, ako mohli pridať. A aký máš na to dôvod? Prídeš tam. Áno. Ide česky. Čau, si nalútený, bum bum bum, to. Áno, dobre, chápem. Počkaj, aby som nepovedal, tak najlepšiu landing ešte nájdem. Tam bude toľko ľudí padať, a uvidíš, že to bude prázdne, aha, lama. Puti, puti, puť, puť, puť. Najlepší landing. Krídla mám? Sem nikto nepadal, Adam. Dobre, tu mám tú god čestku jednu. Mám ďalšie krídla pre teba, Arko. My padáme do najviac kontext lokácie a nikto tu není, kámo. What the fuck? Tak máme aspoň 3 bossa, free medailon máme. Padli flowberíčka, tak tie si popnem a popnem si aj biga a idem za tebou. Dobre, rýchlo pikujme to, rýchlo posom. To takto v turnej free medailon, ešte tento dobrý, to by som akože nečakal, tu máš MR-ku. To takto, keď budú free tie turnej, tak na budúce tam aj kvaliba, musíš mať update mu to však, Adam. Adam. Dostal som fajnu. Odkiaľ si teraz dostal? No, stadiaľ. Ešte zo spodu? OK. Neviem teraz, že... Aha. Tak to idem preč. Nechoď, fajti. Dobre, počkaj, máme toľko hier, kámo. Jo, máme hry, počkaj. Škoda, bol tam druhý, ešte nevadí. Nechápem, kam padajú tí ľudia, akože... Nepadli pre Siphon medailon. U mňa. 30. Dead. Poď go, pekne, pekne, Adam. Dobre, poťažme to tu. Poď ku mne, hodíme ono s permi a... A môžeme ísť ďalej. No máme 13 minút, Adam, takže my fakt musíme rýchlo fajtiť. Máme 8, 7 minút. Tu sú predo mnou duo. Ja som padol dole, Adam. Ja som... Dobre, ja som sprostý. Okej. Au, jo, stalo 30. Dobre. Healujem sa, nemôžem. Dostávam spray totálne. Stále sa healujem potom. Nehealujem sa. Kámo, tá pištolka... Každý pištolku hrá. Po ti hrabe. Čo ti dáva? My sme strašne mŕtvi, tak ti poviem. Ja si tu rýchlo zoberám čestku, čo je tu dole, aspoň. No, nekoľko si nikto. Jedna... Poznanky tiež nikto je, nie tak to vyzerá. Druhá... Nice. A tretia... Né, ty mi nehovor, že v Pleasante fakt nikto je. Idem už za tebou, lebo teba poznám, že ty rád zomieraš, takže idem tam rýchlo. Nevyjadrujem sa. Ako hodnotíš turnaj, že nepadá som nikto? Nevyjadrujem sa. Pleasant nikto nepadne, brácho, ale našu lokáciu padnú 4-2. Máme 100 bodov! Wow, jo, tu je pod nami. To je solo, podľa mňa. Pozor na okno potom. Máme blízko zónu, takže môžeme ísť niekde takto. Poď za mnou. Ne, nemusím nic. Ne. Môžeme ísť sem do trezoru maximálne kempiť. Tam všetky medailóny prišli teraz to, akože by sme nefajtili. Pri timing, kámo. No, fajte na sedom. Však spamuj viac, ty opica. Kámo. Dobrá som dať. Prečo my? GG. Sme že top 28%, 18 000 sme.